Jožko, čus. Takže keď uvidíte škrečka, tak to som ja, alebo Jožko mrkvičkou, tak to je môj kamoš a ďalší. Takže čus. Tak to vypadá a bude niekedy škrečok. Takže počkaj, ja ti idem niečo dať. Dinosaura ti dám tohoto. Tu máš. Jožko, máš ho? Jožko, ja ti ho dám. Počkaj, máš ho? Toto som ti chcel dať. Nemáš zač. Jožkovi sa to seká trochu. Toto som ti chcel, to dinosaura som ti chcel dať. A Jožko, dnes ešte príde tatino. Ja mám dinosaura. Aha. Ja už mám dinosaura jedného. Ja nepozerám dinosaura ako... Ale ešte jedného, nie? Ja. Kde si? Tak toto je tvoja záhrada určite. Tak ja už nepotrebujem len... To mám dinosaura, mám 3. Tých bubol, no. Ale jeden mi to práve liezol na bambus. Aha. Ale tento je o mnoho lepší než tyto. Jožko, daj tohoto preč. Jožko? Toho dinosaura. Čo robí ten dinosaurus? Ten... To krásne liezol. Liezol. Aha, dobre. Jožko? Dnes pomôžeme Jožkovi, že? Či môjmu tatinovi. Že? Je to tak, že Jožko? Počkaj, kde si? Si, takže dáme mu najskôr Amber Lily. Dáme mu Amber Lily. Jožko. Môžeme mu dať. Čo Amber Lily? Že mu tatinovi dáme jeden plot. Amber Lily. Nerozumiem, čo myslíš. Proste mu dáme Amber Lily. A čo z Amber Lily? Že z Amber Lily to dáme tatinovi. Môjemu tatinovi. Dáme mu niečo veď. Jaj. Lebo tatino môj nehrá Roblox. A teda toto je jeho poprvýkrát, čo hrá v Grow Garden. Takže zatiaľ tak túto sériu rozídeme a každý týždeň... Tatino príde za chvíľku. Jožko? Ty si sa neodpovedal. Lebo ty si zmizol pred mojimi očami. Ako blázon, proste ako samuraj. Proste si odišiel. Ani som nepostrihol. Takže... Čus? Čo tu robíš? Zatiaľ nič. Čakám na tatina. Kde tam padlo? Čo? Tak dobre. Tak Jožko, tatino asi teda nepríde, aj keď sme... Počkať, ja idem niečo kúpiť v šopečku. A Jožko, nič nie je zaujímavé tam. Ani tam nič nie je. Jožko, tam nie je, ale ty máš boží spawn záhrady. Jožko. Ty máš boží spawn, lebo ty hneď môžeš si zajsť ku týmito tu. A môžeš sa teleportnúť na tých... A ja som teraz zistil, že tá prácovník za mnou dáva také niečo biele. Tak, toto je masívne. Biele. Jožko, pozri sa, čo je tam dole. Ja som to kúpil. A sú to sprinklery. Je dole. Sú tam sprinklery. Ja si idem počkať, ja si idem dať inventár. Iba tento je tam dotoč.
Basic je OK. Jožko, no jupi, áno. Takže počkať. Čo? Máš ďalší like, no? To som videla ja. Počkaj, Jožko. Aha. Ty máš čokoládovú kukuricu. Ty máš čokoládovú kukuricu, myslím. Čokolát. Ty máš čokoládovú kukuricu. Áno, caklit. Jak čokoládovú? Proste čokoládovú kukuricu. Tu je. Tu som. Tu vedľa toho. To jak som ten zradil, keď mi to presne lezie do jablka. OK. Vidíš to celú noc? Jako mňa tu embryony, videl si to? Aha. Ten dinosaurus bol proste na embryony. To je dobré. To bolo také smiešné. OK. No. A Jožko? Ja tu mám papričku, ktorá môže stať aj 2 milióny. Aj 3. Kľudne si. Niekoľko miliónov. Čo? Lebo mám na nej len síce jeden upgrade, ale pokúsim sa to dlhšie a dlhšie uchovať. A Jožko? Chcem sa niečo opýtať. To video dáš na YouTube? Áno, dám to. Opýtam sa ťa. Áno, dám to na YouTube. Počkaj. Furt na video. Za niečo. Chceš si blízko vybrať? Jožko, a daj si tohoto dinosaura preč, dobre? Ktorého som ti dala ako prvého, dobre? Ne. Ale chceš mať, dúfam, toho, ktorého som ti dal dnes. Teraz. Pred pár. Tak vítam vás, detičky, otcovia a mamičky. Niekto mi tu dal sprinkler. Tak dík. Kto to bol? Asi tento tu frajer. Joj, tak ďakujem. Si frajer. Tak si frajer. Ale veľký. Ne. Jožko, tu mám ten mesiac, ktorého som chcel, ale to moc nechcem. Že teraz už. Ja by som ti chcel zadať niečo iné. Čo? Ty vogo, tu typko rastie niečo gigantické. Budem sa, čo ja hrám. Počkaj. Ja sa dám preč na chvíľku. Chceš si zahrať so mnou? Počkať. Tuto? OK. Takže ideme hrať. Tak bol to asi update. Podľa toho. A ja idem skákať. Vítam vás, detičky. To vie aj tak poď. Poď mi dole. A dole. Jo. Ty vogo brain drains proste. Ja si ešte... Ale niekedy budeš počuť mojho tata, Šimon. Nevadí. Asi. Nevadí vôbec. Poď. Keď si mňa celkom blízko, tak... OK. 2 metra do mňa. Aha. Tak OK. Tak poď, ale... Ja si kúpim ďalší vrtáčik. Vrtáčik, novičku.
Pošičku si kúpim dnes. Tam. Tak poď. Koľko teraz? Tak poď. Ako zóny už tu má celkom veľké. Po. Tak, let's go. Kdyby tam někdo nehrá, to jsou taky moji. OK. Bum, bostíko. Ja som sa glitchnul, Jožko, a vyletel som z mapy. Já si všimám, Ja som vyletel z mapy. Já jsem šel na továrnu vežu a nevím, kde si. Ja som pod mapou. Nehovorím. Ja som pod mapou. Bol som. Typeček tu, čo? Je tu ďalší? Ty to ani nie si. No áno. Spojil som sa. Tak idem ku tebe. Prečo si zapojil? Lebo toto, jak to povedať? Som lietal a nemohol som zomrieť. Tak to je to. Takže poďme. Ešte aby jedenkrát to bolo. Moje sa všetko. Tak už poď. Tak, let's go. Tak, poď. Jožko? Čo? Zatiaľ sme docela dobrí. K tomu mám to. Tak. No ešte to dobre. Tak konečne. Vidíš? Aha, Iba neviem. ok, ja som ho mal predtým. Predal by ti na ruku, ale Ja mám 2-metrový vrták, Jožko. Nepodceňuj mňa. to tento. Tak, koľko som tam neviem. Tak vieme dať do hry. 5%. 5%. 5%. 5%. 20%. Jožko, tak vrták nový je docela dobrý. Áno. Ne. Ja som 1000. Ja som dal 1000. Ja som dal 1000, Jožko. Ešte. Tak ešte lepší vrták už. OK, dobrá. Ja mám. Musím. Taký podobný. Tak to som mal. Áno. Tak, ale mňa sa musím dať preč. A znova. Ja som to skoro dal. Mám taký styl, tak ako si mal teraz ty. OK. Ja sa musím odpojiť. To je pokazená hra, Jožko. Nehraj to. Poďme hrať, počkať. Čo to by mohlo byť? Prečo? Lebo je to pokazená hra. Nie je to urobené moc. Počkať, poďme hrať toto. Zase kľudne odpoviem, ja to ako nechápem, vážne. Tak, ale ja som proste... No tak, poď. Ja si dopočuješ nejaký úznik, mám teda tam kráľa. Trošku áno. Že... Ako sa ja nevyhrať, ty už nehráš. Tak idem hrať toto. Ale musí sa mi to načítať. Tak... Počkaj. Chceš si pripojiť na teba? Tak toto idem hrať, Jožko. Ukáž sa. Áno? Tak poďme. Poďme. A teda... Teraz si ťa na chvíľku vypnem, dobre? Prečo?
zavrem okno. Tak nie. Zatváram okno, lebo je tak zle foky. Počkaj, toto ja nechcem. Oh, jo. Aby ste vedeli, tak do tejto hry som dal som Jožkovi šancu. Že Jožko? Teraz predtým urobenú ďalú to ide vrať predsa. To sa nedá? Jožko, tak poď. Ukáž sa. Jak si týpek myslí, ten taký tak extra pomalý, jak si tak pomalý. Áno. Ale ten týpek si tak myslí proste ten týpek. Jožku, tak počkať, ja ťa budem On si úplne myslí. Áno. Že je najlepší. No ale ty ma neprebehneš. Počkať, ja idem. Jak si myslí týpek. Áno, síce ťa nepredbehnem v tej hre, ale predbehnem ťa v inej hre. No ale týpka som práve predbehol. Ale dám... Ja som ho predbehol, keď to skončilo na to videu. Jožko, poď hrať toto. Či počkať. Toto som nechcel. Toto. Prečo sa stalo, musíš prosím ťa upájať? Ja neviem. Ja nebudem hrať, keď sa budeš odpájať, ale každú sekundu. Tak dobre. Toto je fakt, že teraz... To ešte nikdy nehral. Čo? Ty si toto nehral nikdy? Tak pozri sa, čo som ja. V tejto hre. Čo? Ja som to dával na niekde. Tak ja idem. Nehral. Ale to je dobré gigantické. Áno, že? A pozri sa, koho porazím. Pozri sa, koho porazím. Počkať, ja ti dám niečo. Dobre? Počkať, toto... Ja idem do nejakej novej lokácie. Do ďalšej lokácie. Počkaj, niečo poviem tatovi. OK. Tak to som. Tak ja idem tu legi. Neviem, tato. Tak, let's go. Počkaj. Tam to je ako stará týpek. Som ho úplne ľahko dal. Aha, dobre. Ako stará tá je mega ľahká. Tak ja idem ti kúpiť niečo. Ten dragon, jak sa myslí. Počkaj, ja idem niekoho poraziť a by som ti... Ja to asi... Ne, ja som... Prehral... To... Nechcem určite. Ja idem s tým tu. Poď. Tak mám a kúpim ti jedno. Ja som bol v inej lokácie. Počkať. OK, 19%, tak to je docela OK a idem ku tebe. Ja idem ti dať toto. Ja ti chcem dať peta. Ja som ti chcel dať peta. Tak poď rýchlo. Sú tu trady? Počkať. No tak poď. Že tu ideš aj proti robotovi v jednej lokácii. Nefunguje dobre nič. Počkaj, čo?
to ide. Táto má... To je kde mám. Ja som za chvíľku v tvojej lokácii, kde si ty. A chcem ti dať... Vieško, ty tu budeš ako gulička dokonca aj. Ja sa tam teleportnem. Takto. Start. Áno, tak. Tu je... Čo? Čo není fér? Táto hra sa mi zase tak nepáči. To je fakt. Tak vieš čo, ideme hrať? Idem zahrať. Všimne tam to nebudeme hrať, to sa mi nepáči. Tak čo ideme hrať? Je čo tvoje, ale prosím, aby ma to bavilo. Tak vieš čo ideme hrať? Silent Heada. Ježko. Čo? Silent Heada ideme hrať. Dobre? Dobre, Jožko? Ja hľadám, čo by sme mohli zahrať. Tak OK. Ja idem hrať Silent Heada. Je to docela smiešné, aj keď ťa bere. Že? No, ja hrám pavúčika. Tak tu. Chceš hrať pavúčika? Na to zabudí, ja nechcem hrať pavúka. Ale vôbec. Takže ešte môžete tu dať... Chceš pavúčika? Nie, nechcem. Plus... Chceš si, že si môžeš zahrať pavúčika? OK. Ty vôgol. Čo? Čo pôjdem tak. Hráme si pavúčika? Nie. Hrám. OK, ale teraz buď ticho. Ty. To je sa Hermet. Ja musím takto. Tak tento feedback, ktorý je tu, tak ho nechápem. OK. Konečne môžem si kúpiť, čiže zobrať toto. Tak, a dal si. Mám to na trojke, takže hop. OK. To bude na suku. Ten bol. Tak. Poďme. Dajte mi. Ty vogo. Tak teraz sa je docela drsný. Tak mňa zabijeme. Dobre. OK. Stúžam toto. Ne. Tá drsná prišla. Tak toto je. Čo to je? Neboj. Taká hra. Proste. No, je to dobré. No. Takže počkať, ja idem tu dať nejakú... Toto by mohla byť dobrá. Musí načítať. Musí sa mi to načítať. Inak bude to veľká píka. Musí sa mi to načítať. Čo najrychlejšie do plána. Ona miluje pomaranče. Ako vždycky na ranče.
Keď chcete, tak môžete mi dať odber. A keď budeme mať 1000 odberateľov, tak budeme mať merch. Takže môžete to brať odber, nemusíte a dajte ale do Fortniteu sac Top Mitrander. Takže to Neviem, to pracovať, ktorého som aj chcel. Miloško, ja tu mám helikoptéru. Ja tu mám Helinu. Áno, ja tu mám Helinu, ktorá je človek. Naozaj, neklamem. To je proste helikoptéra. Ruky má vrtuľu, hlavu má toto a nohy má... Proste normálna ľudská helikoptéra. To nie je helikoptéra, ale helikoptéra. Šimon helikoptéra. Helikoptéra, ktorá je človek. Ty vo... To je človekoptéra. A človekoptéra. Máme nové slovo. Človekoptéra. A ona si toho nevšimná. Ty vogo. Ja zomrem. Len tak zľahka. A toto je asi novinka. Som tam videl týka. Ja tam proste predalo. Poďme hrať. Super. Tak poď. Preč, to peči, preč. Ja som... Super. Foto. Tak kúkaj, už nie som... Plieška. Poď. Možno je to asi pokazené, alebo čo. Takže je to tu. Poďme, je to dobré. Môžem počkať, že sa ešte pozriem, koľko je stream zatiaľ. 20 minút je niečo. Počkaj. Tak poďme to hrať. Ječko, môžeš sa pripojiť na mňa, toto by mohlo byť dobré. No to by mohlo byť sranda. A keď dokončíme proste toto običko. Počkať. Takže skokom. Tak ako musím hrať takto. Hop. Čo? Čo, Jožko? Asi budem hrať čo mám mozu, tak proste musíme volať. OK. Takže tu budeme len my. A konečne sa môžem ku vám prihovoriť. Tak budeme na teba. Bičko. Áno. Komu to zlilo bičko si ako naši. No. Takže asi som toto už hral. Ježko, ja ťa vidím. Kto ti dobré bičko? Tak asi nebudem hrať tu na hru. Ach jo. Takže ako sa tam hra volá?
Jak? Aha, Pýtam sa ťa. jak sa volá? Tak už to vedia, ako sa tá hra volá. Volá sa Pík, tá hra. A 107 eur a 39 centov. OK. Ale musí mať dvoje, musíš hrať s dvoma Aha, dobro. hráči. Ja som spadol. Sám, že tam Tak ideme. hľadaj sám. Inak. Ale najlepšie tu je hrať s niekým. To je najlepšie. Ne, že je to ťažké. Ja by som chcel na kontroléru. Ja to chcem hrať na kontroléru, ale nedá sa to. To sa nedá hrať na kontroléru. Sa tebe videl. Áno, a zmizol som. Tebe videl, počuješ? Aha. Tak. Jožko, počkaj. To bolo dobré opičko a chceš hrať trošku lepšie? Či ani nie? Skip, dám určite. Čo? Nič. To bude hrať potom. OK. Takže ešte môžeme teda mečky dáte do... Ne, to je dobrá hra, ale ja som tam musel padnúť, nie? Dúfam, že som tam musel padnúť. Hráčiky. Ach jo. O, nevadí. Tak easy oby. Mega easy oby. Pre mňa ťažké to bolo docela. Lebo som nemohol to hrať na kontrolére a to už je taký problém pre mňa. Uj, to je zbor. Proste. Hop. Ja som to prestal zvednul. Volám sa si tam strengulkou v tejto vo všetkých hrách, takže teda. Ale Jožko, pôjdeme hrať aj Grow Garden teraz. Jožko, pôjdeme potom hrať Grow Garden. No asi už neviem hrať tu. No teraz už asi nevedem hrať Roblox. OK. No, Tak môžeš aj odpojiť teda to? Môžeš aj odpojiť Discord? Teda? áno. Tak poď. Tak áno. Pa. Takže sa chcem teraz prihovoriť, že to som OK ako hra. Teda ten merch bude podľa mňa, že ako pekný, tak bude pekný poriadne. Proste tam bude a každá bude nejak možno zácna. Tam je, lebo sice to je to docela OK, ale to je také zberateľské. A je to taká, že Black Knight podľa mňa bude asi ako zácný, alebo Renegade Ranger, ale také postavičky do Fortnite. Alebo možno aj Robuxové, proste tam bude Robuxač a Robux. Potom ešte dáme možno nejakých ten, kto proste Robuxač merch. A ešte dáme 1000 merch, to bude nejaký taký zaujímavší. A proste tam bude a niekedy tam dostanete aj podpísanú kartičku. Možno. Alebo také niečo. Uvidíme. Dobrý to. Let's go. Dole som spadol ako a teraz je smažený škrečok. Ja som sa asi dotkol toho a nedal mi to damage. Proste som nezomrel. No tak OK. Pak teraz som dostal za to karmu. No,
Nič nenarobím. Tak poďme. Pomoc. Toto je hra niekedy. Kdo? Rýchlo, let's go. Tak poďme. Hopa. Ty vogo. Škrečok je dobrý, ako. Poď tu. Ale my tu budeme robiť aj nejaké nebezpečné kúsky. Teraz. Bo ja som to dohral už. Ty vole. Tak sa... Hop. Priamo do dieru. Tak poď. Ale teda asi 2, 3 trika. Jeden bude ako 1000, druhý bude zberateľská a druhý bude z Robloxu. A môžeme robiť aj zberateľské ako Robloxovi. Ako merch. Tak niekedy. A možno aj šiltovky niekedy. Už som zhruba v polke a niečom. A to... OK, tak... To... Ochlop. Takže... Teraz bude to už naozaj zajímavé. Lebo to ešte som sa zapýtal, že jak sa máte. Takže zatiaľ to bude docela dobré. Takže teraz to bolo ako také dlhšie obdobie. Ale ja som nechcel som urobiť také menšie prekvapko. Ale teda zatiaľ už, keď toto dokončím, tak už teda končí to. Ale nebojte, ja sa zajtra možno na vás zasmiem. Ako dnes. Takže nebojte. Možno nejakých pár percent, ale nemôžeme zomrieť. Tak vám to poviem. Ja môžem proste vôbec zomrieť teraz. Musím ísť ako speed. Ako najlepší gangster. Gangster futera. Kriminaléra. Alebo tralalero, tralala, vorkodílo, vorkala. Teraz som mohol zomrieť a ešte jednu hru zahrať. Choď, budeme to. Takže zatiaľ... Dobre, a... Vy sa tešíte teda za chvíľku. Nebojte, takže... Bude to docela zaujímavé, že niekedy nie. A teraz Fortnite kariérou teraz budem hrať stále. Ale jak to povedať? S gangster futérou. Proste niekedy zahrám ako. A ešte tu mám Robuxy v Roblox. A teda zatiaľ všetkých vole.
Krimináléra. Do prčíc, tak ještě jedenkrát teda. A znova, takže takto pred koncom som si už myslel, že to dám. Tak čo to je? Tak poď. Tak. A teraz... Ziď. Tak. A teda splním slovo. Aby ste vedeli. Ja som ešte skamer. Môžete ma nájsť hlavne v Pet Simulatoru alebo v Grow Garden. To hrám teraz ako najviacej, ale potom už ako niečo ako menej. Druhýkrát. Ale som toto už dohral. Jedenkrát. Let's go. A teda ten stream bude ešte platiť. Aha, idem dať ešte jednu. Takže tak dáme do takých pár sekúnd. Pôjdeme asi čo bude? Tak Grow Garden. Garden zatiaľ vyhypujem dosť. Tak. Grow Garden. V tomto už má viac. No teda... Nemyslíte si, že som tú sovu dostal? Či nemyslíte si, že som tak moc extrémne starý a hrám to naozaj dlho a toto všetko som... Nie, toto som dostal od kamoša. Ja som to dostal. To je všetko. Takže Capybara Kokosini, či Capybara funguje. Určite nič sa nestalo Capybare. Určite nebude zväčšená. Je zväčšená. Ty vole. Takže... Ale... Čakaj, čo tu je? Nič. Zaujímavé. Ty pečok tu má. Poď. No na to. Ale tá Capybara, čo mu tu vrastlo. Čo mu to vyrastlo za Capybara? Koľko si... Mám... To som... Čo tu má? Za tých farmárov. Takže... Čo tu je? V bežke mám docela dobro. Nekraď mi. OK. Ja som vedel, že... Chce mi ukradť. Takže... A ešte taký bug je, no. To ste mohli asi už vedieť. A teda... Ja tu počkám a... Keby ste chceli, tak... Embroili si sa budeme mať súťaž. Ale o nejaké hrozno, alebo keď ste tak, že proste ešte hráte, či nehrali ste to tak moc, tak dajte si ma do friendov, ja vás nájdem a potom vám dám hoci čo. Volám sa Simistrelko v Robloxe a teda či Simistrelko len.
A mal som byť údajne Čech. Ale som Slovák. Takže som obidvoje, takže no. Sice to nemá taký rozdiel, ale to je fakt, no. Takže už na ale keby ste chceli, tak povedzte mi do komentárov, ja si niekedy prečítam komentáre a potom vám poviem, že či by ste chceli súťaž o niečo. Potom ešte dám, že musíte dať odbera napísať ako Dodou. Potom či nie tak, ale proste niekto musí prísť, že niekto príde ich keby je zo súťaže, ale dám to niekomu, čo bude chcieť, hoci čo. Ale aby to nebolo dobre. Keď áno, tak budem smutný, ale dám vám to, aj tak. Hľadajte proste len toto. Ale proste som takýto škrečok, ktorý má korunu. A ešte mám to do merch, tak. Ja pozerám teraz Doda. Schválne. To kto mu dal? Ja ešte neviem, jak sa získava toto mäso, či čo to je. Tak prosím, môžete mi to povedať. Jak sa to dáva? Taká bibera. Počkať. Je búrka. To si robíš srandu. Počkať. Je to normálny dáš, či sú tam aj... Lebo tie šoky by mohli byť dobré. Aby som bol rád za šoky. Plus. Ale hrám tiež ten PS Simulator 99. Už mám tretiu fázu. Hop. To je niečo dobré. Jožko sa prepojilo znova. Ten typek absolútny. Typeček. Kde je to? Nič tu není. Ako vždycky. Bracho, chceš niečo? To je... Spawn. A teda som typkovi povedal. Nie Jožkovi, ale ďalšiemu. Ach jo, nebolo nič. Ale môžeme si dať nejakú súťaž o nejaké hrozno. Ale
ako vo evente budú nejaké toto, ako napríklad bude to ako stať strašne veľa, ale ultimátne. Máme spať toto. Na to je celé dobré. Mieško, čo tam má? Žinko. Čo tu máš? Ja som mu tiež pomáhala, aby ste vedeli. Ako len povedalo. Napríklad táto rastlina, to som mu ako krhľu ja doručil, či odporučil. A toto mu vyrastlo. Dokonca tu má niečo aj so naozaj veľkými. A niekedy vo videu, keď tornádo, Jaško asi bude hovoriť. Čo tam pozera? Čo tam má? Prečo tam ide? Idem ho pozorovať. On tu má aj čokoládu. Takže niečo mi tam ukradol. Hoď tam. Bra. Takže tento stále ide. A tornádo by mohlo aj pomôcť. Na moju záhradu, choď na moju záhradu. Choď, áno, pekne, choď. Bro. Tak tam a ešte kto je. Ale je tu. Ešte je tu. Choď na moju záhradu, nechoď na jeho. Takže ešte k tomu máme ešte môžeme hocičo. A ešte k tomu, keď on, či Jožko to nebude čakať, tak ja mu niečo ukradnem. Bude to docela zajímavé a keď budem mať proste Robux, tak vtedy. To bude ešte cez prázdniny, nebojte. Ale až asi ďalší mesiac 11. Tak asi možno vtedy, alebo ešte trošku neskôr. A už viem, čo by som si mohol zobrať. Ja by som zobral asi to zamrznuté a niekoľko to čokoládové a ďalšie. Ako? Jožin, zblážin, kde je Jurik? Jurik Pufák. Jurik Pufák. To by som... Nie, to není on. On má také dobré. No vedel som. Dostanete potom... Veď je toto. Vedel som to. Myslel som si, že to je také. Ale... Ja budem na vás dobrý niekedy a dáme si niekedy súťaž aj pre starťákov, toto bude dobre. Ale absolútne aj pre mňa to bol, že upgrade. To som bol asi včera sme išli preč z chalupy a nie, predvčerom, predvčerom, keď ešte som, či predvčerom, no tak proste. Keď som bol na chalupe, tak ráno ma privítalo toto. Toto ma v šope privítalo a ja bol som uchvátený. Proste takto všetci spali, Jožko tiež, to bol tento tu. Ja som sa išiel skontrolovať, čo to je. Ešte, že som tu urobil. Takto dole a tu proste
Čože? Ja mám toto. A ešte Amber Lily ma niekedy privítala. A tento typek. Tiež. Čo? Ok, tam je. 4 to. Ty vole, čo mu to rastie? Ty vogo. Dobre. No sú to pekné. Má Amber tiež. Ale pre štartovných moja pomoc bude dobrá. Lebo predstavte si, že proste vy robíte normálne, že posadíte si mrkvičky a potom ich vyrilujete. Potom kto vám pomôže? Prečo ja? Počkať. Kámo, tak to tu môže mať docela veľkú hodnotu ako poriadnu. Fú, a ja mám aj čokoládové. Hrozno, to by chutilo dobre. Aby som chcel mať Amber Lily ako takú. Takže dinosaury sú posadnutí. Prečo som ho dostal? Tak dinosaury sú posadnutí démonmi. A to vidím. Takže keď mi dala kamoška jedného takého dinosaura, čo bol tento, ktorý lietal, tento tu, tak ten mne skutočne teraz lietal. 18 rokov, 16, to sú už a 18. OK. Ale kupujte v Robloxe jeho merch, aby vedel možno mať Robloxy. Ja teda sľubujem, že niekedy si tých 1000 odberateľov, keď budete chcieť urobiť súťaž, proste koho uvidím, kto bude štartovať, alebo prosím ma uvidí a napíše mi ako prvý nejakú správu, že som tvoj fanúšik alebo tak ja mu dám nejaký kokos čokoládový alebo niečo také, čo by chcel. Ale keď uvidím dvoch, keď budú 1000 odberateľov a dokonca niektorým, ktorí budú chcieť, tak tým dám možno to. Takže váhajte a keď chcete, tak môžete dať ten subscribe. Teraz je to ako najväčšia podpora od mňa. Potom, keď niečo dáte, dúfam, že nejaký bohač mi niečo dá, fanúšik, dúfam. To by bola veľká podpora a mohol by som vám, možno niekedy, keď budem natáčať a dostanem, tak a budem taký známejší, tak budem toto natáčať teda a poriadne. Takže zatiaľ alebo čokoládové mango by som vám dal. Čokoládové mango. Ja mám toľko mang zajímavých, že ja neviem, koľko mám. Počkaj. A ešte vo tomto, v tej, či vo Fortnite dáte niekoľko, či dajte do Mitrander, alebo také niečo, alebo Alkan potržitko. Je to pre tých, pre Mita a pre Elkana veľká podpora docela. Či, áno, a tak. Sice ja ho tam nemám, ale nevadí to, dúfam.
ešte k tomu pre začiatočníkov, niekomu nám niekedy, či pre jedného začiatočníka, ktorého uvidím niekde na videu, tak mu dám nejakú dobrú, niečo zácne. Ako napríklad to mango, alebo to čokoládové mango. Nie piesočné, ale bolo hociaké mango proste. Toto už bolo všetko, ako bolo to celé dlhé. A ja vám poviem, že toto je všetko. Tak, ešte jedenkrát. Dovidenia.